Vítajte v čarovnom svete na Meko. Rada ti predstavím prvý cvik. Položíme dieťa na chrbát do osy. Dieťa leží rovno bez vytočenia do strany. Polovyfúčaný overball položíme na brúško a začneme dieťa motivovať ku zdvíhaniu nôh a rúk nad podložkou pomocou overballu, pričom opora dieťaťa je na celom chrbte. Presunieme sa na druhý cvik. Overball dáme pod brúško. Opora dolných končatín je na prednej strane stehien a motivujeme dieťa k opore na vystreté páže na podložke. Dávame pozor, aby dieťa nešlo do záklonu. Potom pomaly dvíhame alebo motivujeme dieťa k prenášaniu váhy. To znamená opora na pravú a ľavú ruku, prenášanie váhy na pravú a ľavú ruku. Potom postupne dvíhame kolienka zo zeme, pravé a ľavé. Pomocou tohto cviku viete podporiť u dieťaťa zvládnutie dôležitej zručnosti v 6. mesiaci a to je druhé spriamenie. Nechajte svoje deti objavovať čarovný svet na Meko Lalu. Spolu rastieme a učíme sa každý deň.